Zdravím vás, moje meno je Peter Benčuri a rád by som vám dnes predstavil novostavbu rodinného domu Naskok od Trnavy v obci Zvonči. Moderná murovaná stavba s podlahovou plochou 165 m štvorcových je osadená na slnečnom pozemku a jej premyslené dispozičné riešenie má zaručenie osvody. Kvalitné nehnuteľnosti dlho v ponuke nezostávajú a preto, ak vás tento dom oslovil, neváhajte ma kontaktovať.